Pozdravuje vás AL Fishing Team, ktorý sa stretol, skladá sa z dvoch mužov, z dvoch pánov, Arpáda a Laca. Okrem toho, že sme začali spolu chodiť na ryby, tak sme sa rozhodli, že budeme chodiť aj na preteky. No a to nás viedlo aj ku tomu, že vlastne nebudeme sa len zúčastňovať pretekov, ale skúsime aj také preteky usporiadať. A 2 roky dozadu sme zorganizovali samostatný vlastný pretek, ktorý nazývame Holiday Carp Cup. A skladá sa zo 4 pretekov, tak ako sú obdobia jar, leto, jeseň, zima, tak máme aj my 4 kola, jarné, letné, jesenné a zimné, a striedame 2 jazera, ktoré máme jedno v Považanoch a jedno v okoličnej na ostrove, kde sme teraz. Toto sa volá Esterkarp a v Považanoch sa to volá Trebos Lake. Takže tento rok sme začali prvé kolo na Esterkarpe, teda ročník 2026, a budeme s tým teda pokračovať zase letné kolo, jesenné a zimné kolo. S tým, že už teraz vidíme, že tak trošku zhrniem toto dnešný pretek, ktorý bol. Tak začali sme v piatok o 12. hodine a na nemilé prekvapenie veľmi málo rýb sa chytilo. Piatok ryba bola, dá sa povedať, taká zošokovaná, zlaknutá z toho množstva krmenia, proste takáto, no a začala spolupracovať prakticky až včera, sobotu po obede, kde už sa objavili, začali sa teda už chytať pekné ryby, aj teda už aj viacej sa ich začalo chytať. Druhá noc bola úplne super, tam akože niektoré týmy nachytali krásnych 5 rýb. No a dneska ešte do obeda tiež sa u niektorých, kde sme si mysleli, že nebudú mať žiadnu rybu, ale podarilo sa im chytiť, keď už aj jednu, ale teda každý tým, až na niektoré, teda, že každý má ryby. Sme veľmi radi, že sa to takto otočilo a že teda tie ryby začali spolupracovať, a my môžeme rozdať všetky poháre, ktoré máme, lebo do soboty pobedia sme rozmýšľali, že komu tie odmeny a tie poháre dáme. Takže to by bolo asi také všetko. Ďakujem. You take the light with you and you go. You're not coming knocking on my door now. I try to lie, was it always so? Cause nothing feels the same anymore. I've seen this all before. Why didn't I do more? Now I'm picking up the pieces from the floor. How could we just ignore our problems? Now they pour out, filling up the room with silence. Can you be my nightlight? And I'll be your superhero. Sorry if it's taking me a while. I'm trying to figure out who I am. The city lights are keeping me up at night, so I don't even bother going to bed. I'm tired of wasting away my time. I would give up everything to be near you. Oh, I miss the days when you were mine, but I can be your superhero. I shouldn't call you at night when I'm here all alone, thinking about the last time I tried to tell you what my feelings were like. I'm usually not the one to try to swallow my pride. Oh my, oh, what you doing to me? Ice cold veins when you cut me deep, I'll bleed out. I feel like I'm losing it. Oh, why is it so hard for me to breathe now? Can you be my nightlight? And I'll be your superhero. Can I be your superhero? I'm sorry if it's taking me a while. I'm trying to figure out who I am. These city lights are keeping
ten papier. Oh. O, tiež pekný. Čo má na to? Krmia. No, tak to ja viem. Tu je za budu. A dobrý. Sme merali, tak vedeli sme 270 je a my sme ho hned pustili, to pustili. Good. Ne, a my Skús mu popúkať nos. Hovorím, popúkaj na nos. takto, že? Hej. No. To som ešte netestoval. A ste ho vážili? Nevážili sme. No, budeme tak 10 kg možno. No, bude to. Je to možné? Ja som normálny. Máš novú bundu, preto ne. No, Toto má miesto, no. teraz bude. Tak, ešte trocha. Ešte. I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. That's so innocent. Tak, 12 na páne. I want to show you all what you deserve. Trojka, že? Know we got Áno. so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do like that. Yeah. Prejdem 4. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we dance, we ain't got no plans. You, I like it with you. Oh yeah, I like it with you. And the hours will melt all night long. I like it when you close all the curtains, the ticking of the touch and the burdens. We got all the time, ain't no worries. I like it with you in it. And make me take a little look. Can we finish it? And then get busy getting back into the thick of it, yeah. Take a second, breathe it in. Now out again. I'm still understanding just how you do. The magic when you look at me. Know what I'm saying? It inside your seat. Oh, and just like when we said I do, and it's only you who could do like that. It's only you who could do. Tahám. Ale mohli sa dotknúť. To nebudem mať. Ale prečo si ho? Však Ešte mohol by si mi spraviť tú fotku, že už som mohol vypadať. To je, môžeš no, ale dajme aj na šírku. Povedz to tej rybe, kámo, ne mne. Vietuj, petuj. No poď. no, 79. Niekedy spolupracuje a niekedy ani za toho šlaka. Dobre. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we dance, we ain't got no plans. You, I like it with
Máme za sebou jarné kolo. Holiday Karpu, ktorý začal veľmi smutne, neintenzívne, ryby nespolupracovali, ale sobota po obede sa to otočilo a ryby začali krásne ísť. Nie všade na všetkých miestach, ale bolo vidieť, že tá ryba začala sa hýbať a že ste aj ťahali tie ryby. Ktorý bol dobrý. Počká, to bola celá skupina po príprave. Malo viacej asistentov. Zapojilo celé jazero. Zapojilo celé jazero, ale guláš dopadol dobre. Guláš dopadol super. Zase nám prispeli nejakí sponzori, ktorých teda nebudeme menovať, ale určite ich poznáte. No, budú tam, ale určite ich poznáte. Takže chcem aj im poďakovať za to, že nám prispeli niečím k cenám, ktoré vám prakticky môžeme dať. Aj okrem tých pohárov aj nejaké také vecné ceny, aj praktické ceny pre rybára. Pre rybárev. Najväčšia ryba. 92 a je to Macejko. Majo sa to ťahali, ne? Preto ju sa... Ja som len stál. Čakal. Ryba bola zdolávaná vyššie hodiny. 2 hodiny, 2. Sektor A, Gabika tým. Počkaj, ešte niečo dostane. Sektor B, CT Monster. Gratulujem. Prosím ťa, toto vymer na kárnu, lebo to nevyhovuje. Toto len... To nejakému zeberem svekrovi, nech si zachytá. 5. miesto. Gratulujem. Black Card. A tu je hovoriť teraz. Áno, ja som povedal, že to všetko boli nemôže veľa vykrávať. Máš niečo. Ďakujem. Na 4. mieste CT Karma s počtom bodov 390. Na 3. mieste sa umiestnil CT Patoto s počtom bodov 392. Nemal trošku postupať, Andrej. Počúvaj, ty mal nechať točím obody na pučík. A budete dostane guláš, ne? Toho mám malý, no. Detské stoličky. Čo to je ten? Druhé miesto, atraktívna cena. Aj to treba. Každý ho chcel a nakoniec ho získal Feak Card. Počtom bodov 405. To nám na nich veľa nechybalo, že pre tých 405 bodov. Gratulujeme aj kolegovi, pozdravujeme kolegu. Ďakujem tam. Ešte víno máte. Ten kapitán, ktorý to bol do treka.
Aďo? Teraz podpichnem Reného, pozdravujeme majiteľku. Že prišla medzi nás. No a ostáva nám prvé miesto. Neviem, kto to môže byť. Neviem, kto to môže byť. Neviem, kto to môže byť, ale zas nás Dimilo prekvapili. CT Macejko, tým s počtom bodov 415. Áno, áno. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we dance, we ain't got no plans. You, I like it with you. I like it with you. When the hours feel all night long. Tento ročník sme vám povedali, že vám pripravíme takú novinku. Mali sme pre vás jeden veľký pohár, ktorý dostanete na konci po absolvovaní všetkých 4 kôl, kde ako získať ten pohár, je ten štýl, že vlastne v každého kola, či je jarné, letné, jesenné, zimné, vám vždy zapíšeme 5 najväčších rýb, ktoré ste tu dali, ktoré ste vytiahli. A každé kolo sa bude priratávať a kto získa najviac bodov na konci, tak dostane Celkovo akože tí najväčšie ryby, čo sú. áno, 5 najväčších rýb. 5 bodovaných najväčších rýb. Musíme ich chytiť alebo doniesť? Neviem. Takže tak. When you close all the curtains, we're taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. I like it when you tell me that you love it. And when you pull the strings, I'm a puppet. Even when it rains, we above it. I like it with you. I like it with you. I like it with. I like it with.